Očakávam, že po parlamentných voľbách sa uskutoční okrúhly stôl, na ktorom budú všetky politické strany, ktoré získajú viac ako 5%. Tam sa ukáže, kto má alebo nemá záujem programov spolupracovať. Tí, ktorí sa sami vylúčia a povedia, že nemajú záujem, od tohto stolu postupne odídu. A tí, ktorí majú záujem, zostanú, budeme sa ďalej baviť. Nebude to jednoduché zostaviť vládu, ale v každom prípade náš projekt, naša alternatíva silnej, stabilnej, solidárnej vlády stále žije. We are looking for very stable government. Slovakia really needs very stable government, so we'll do our best.